termoskami a termoflaškami zo značky Fresk zostane vaše občerstvenie alebo nápoje, či už idete niekde na rodinný výlet alebo do školy, byť čerstvé a svieže. Termosky sa vyrábajú z nerezového materiálu, ktorý nemá žiadne povlaky, neuvoľňuje chemikálie a neobsahuje BPA. Termoflašky a termosky nám udržia teplé alebo studené nápoje až po dobu 8 hodín. Máme v ponuke, čo sa týka termoflašiek, objem 350 ml alebo 500 ml. Čo sa týka termosiek, tak tie sú potom 300 ml. K termoflaškám máme dva uzávery, čiže so slamkou alebo klasicky, to je súčasťou balenia, obidva. A takisto toto balenie obsahuje kefku na čistenie slamiek. Pokiaľ by sa vám stala nehoda a ten vrchnáčik by sa vám zlomil, tak máme v ponuke novú paletku náhradných vrchnáčikov, ktoré majú po novom takéto uško, za ktoré si môžete termosečku ľahko uchopiť. Ak by ste niekam cestovali, tak tieto termosky a termoflašky si môžete uložiť do praktických termotašiek. Máme v ponuke menšiu, do ktorej sa zmestí termoflaška v objeme 350 ml a termoska v objeme 300 ml. A potom veľkú, kde sa nám zmestí aj termoflaška v objeme 500 ml, takisto termoska na jedlo a prípadne nejaké ovocie, keksiky a prípadne iné nejaké ešte príkrmy. Veľká termotaška obsahuje uško, ale viete si ju zavesiť aj na plece. Všetky tieto termosky a termoflašky sú vyrobené v nádhernom škandinávskom štýle, týchto pastelových farbách s rôznymi motívmi, či už zvieratiek alebo kvietkov. Takže určite si vyberiete či už pre dievčatko alebo pre chlapčeka. Všetkých nájdete na našej stránke bambini.sk alebo budeme sa tešiť na vašu návštevu na našej predajni v Trnave, kde vám ich radi predvedieme.